Ďalší z série Rovnogo quiz. Mám 5 životov, 3 nápovety, žiadne ovplyvnenie. Prvý diel Harryho Pottera sa volá Harry Potter a kameň mudrcov. Dvojnásobok, takže polovička, to je 100. Polovička, to je 100. Každý deň jedno zatočenie zdarma. Hlavné mesto Ukrajiny, Kyjev. Najvyššia hora v Čechách, Snežka. Aké najvyššie, či sa dostaneme, keď presunieme dve zápalky. 2751. 5-ka, to sú, toto je to. Pavúk. Dal by som až 8. Rašidy, podzemnica Lena. Kupec Samo. Majster sveta v hokeji, taký 97 by som dal, 96. 3 roky po vzniku, 96. 96. Stredozemné more, Atlantické, Gibraltar, Pakistan, mesiaca hviezda. Senát. Valštejnský palác. Takže rovnaká farba je červená. Rovnaká farba je tu. Takže Ečko. Hradec nad Svitavou je Svitava. Keď dáme dokopy rovnaké, vyhodíme. A ešte to musíme otočiť. Takže zostane mi takto a rovnaké vyhodíme. Takže takto a keď to otočím, tak to vyzerá ako štvorka. Kniha pre deti nie je Mlčanie jahňatok. Ešte 5 úloh, uvidím či mi vyjde čas. Portugalsko, Lisabon. Taj Mahal je v Indii. Umbrella Rihanna. Rihanna Umbrella. Češi majú koľko krajov? 14. 14 krajov a v 96. boli majstri sveta poprvýkrát. Z 1 krát 8 je 56. Otočené oproti sebe. Toto nepasuje toto. A je to viacej na spodu proti sebe. Na spodu to je a ide to k tomu. Oproti sebe, na spodu a ide to k tomu. Dčko sa mi páči. Krištof Richard Krajčo. Trojuholník. Jeden veľký. Druhý veľký, tretí veľký, štvrtý veľký, piatý veľký a potom 6, 7, 8, 9, 10. Že by len 10, to sa mi nezdá. 11, na niektorý som zabudol, ponáhlam sa, preto som to neskontroloval. Hymna Šalamúnových ostrovov. Že by toto Boh zachráňa. Dobre.